akcie, plesy. Sú veľmi dôležitými podujatiami životu ľudí, pretože ide o ľudské vzťahy. Avšak, nebol to omyl, že som svadby nespomínal. Nakoľko svadba je jednou z najkrajších dní a je na ňu vhodné a dokonalé miesto nepostradateľné. Ahojte, som Lepke, pracujem ako ceremoniálny majster, viacerí ma poznajú, po niektorí ešte nie, ale to nevadí, pretože ma neskôr spoznáte. Sme teraz v Gabčíkove, v Hofštadtgarden. Proste tu máme jeden prekrásny stan, vedľa mňa, dookola, nado mnou, podo mnou, ako inak to opísať, zázrak. Svoje brány reštaurácia Hofštadt otvárala v roku 1990 v Gabčíkove. Najprv fungovala ako reštaurácia, potom vďaka vývoju k nej pridali aj krásny penzión. Takže, mali k dispozícii nielen reštauráciu, ale už aj kompletné ubytovanie. Ako sa svet vyvíjal, vyvíjal sa aj Hofštadt a tým na dvore zakladali jednu ohromujúcu záhradu s trávou, stromami, kríkmi, kvetmi a ďalšími ako je mostík, fontána, vlajka, ktoré dokopy tvoria Hofštadtgarden. Potom, v roku 2021, keď bola záhrada dokončená, postavili v nej tento prekrásny eventový stan. Ja ako ceremoniálny majster na svadbách, ako aj na narodeninách, rôznych plesoch a ďalšie, som presvedčený, že toto miesto vyhovuje nielen pre tých, ktorí sem vstupujú ako novomanželia, ale je perfektné aj pre narodeninové, školské či firemné podujatia a podobné akcie. Aktuálna kapacita tejto krásnej miestnosti je 230 osôb, ale dá sa rozšíriť do 350 osôb. Ako ceremoniálny majster, viem vám toto zázračné miesto iba odporúčať, nakoľko svojou neporovnateľnou krásou je jedinečné po celom Žitnom ostrove.